A, tak, to stoi po mnie. Dostawam z... Strechy, dwa, snajpery. Z walki? To pewnie tam są. Hej, tam. Dobra, ma krek. A ciebie kazało krek? Hej, a drugi ma krek. O, aj od loadoutu, pozor. No, prosta, idziemy spedło. Hej, chuj kupę cioj na spied. Nie, tu jest dole, tam, tu jest dole. Oj, hej, iśmy powiem. Widzisz ją? Ready man! Ready man! Genial, kondom. Dion, jak wyskał, jak wyskał, jak wyskał kamu, jak wyskał. Dion, jaj! Uło, ten pociąg mam takie raz. Jaj, jaj! Dion najpierw w pochodzie kamu, a dyk potem. Tak mu trzeba. Straszny zabijak. Idziemy, Harek, Peciowi. Stąd to już. Myślę, że jesteś schodmi. Jeśli są schodmi, on są układał. Tylko on wiesz jak wyskał, fuj. Najpierw jako już nie widzimy. Ja bym tam człowieka się poczuł, kiedy on nam poczuł, a są na to hlasku, a nie to ten moment to postała. Obchod. Pod nami, dole. To obchod? To jest hrażka, to masz. Pojdzie tu. A pojdź. Ari. Nie tu już, nie tu już. Je na sensorze, ho widno. Chodź na nią. No pyci, tu jest dole, genio. Dzięki. Minus. Zobier, bo seczo. Tu jest, inna, zerknij ho. No bo ten cię kupił ho. Może idem hala naspäť k Peťovi, hej? Potom nakúpiš ťa tak. Jasne, že ťa kúpim. Láska. O. Mám týka na to všetko. To je tento nám kempy na spawne, chytaj granát. Kurvy syn, tak ti treba. To bol ten, čo ma zabil, neviem, či ste ho zabili. Môžem si spogány dole, čo myslíš? Hej, hej, ja som ho zabil, toho typka, čo ťa zabil. Hej, dobre, dobre. Tak potom som ho dostal z gulagu teraz. A som ho zabil ešte aj ja. Double. Double, reg. Hej. Neviem, kto mi zabil sa čo, ale cez svine. Čo sa už do piči? Ale. Kde? Tu. Dole ti bude. Ležať, dole leží. Som dal. Zatný kuk, on dole leží, tam som ho nevidel, bol som dole leží. Kurvy som špinavý. Počkaj, vyriešil som ho. Koko zelo mám, nestíval zelo, kde si idú dosť. To si zvykneš. Čo je to, že ja to nechci. Časom to chytíš. Strelaj po nechkých, vidíš. Ten čo ho teraz... No, jedno je vydať. Viem. Keď sa to budú kupovať, tie špinavky. Už je space? Či automatický schémat? On takedy funguje, takedy nie. Jaký? Piči, prišli. Kde je skáde, pod schodom? Nie, už som mŕtvy. Máme dostal, ne? Hej, už som mŕtvy. Vy, si ich vykinul, že fajne. Obi dvoch, kde oni nejak na mňa nabehli kokotkovia. Môžu spáde, môžu, ďakujte. To mi killko, dá sa. Tu máš. Spadnuté. Pri schodoch. Peťo, tu máš dole veci veľa, kebyže chceš. Keď nemáš dačo, máš tu sniperky, máš tu naboje. Jak chceš ty? Hej, pozriem. Alebo naboje to obzri. Myšľam, či RCXD alebo UAV, kamo. UAV, kov.
Nemáš na... Aha, nemáš peniaze do... Tu máš, pozri si, čo treba ti dole. Máš všetko. Pekne. A to máš hovi, ďakuj. On mi vyhejtil. Dá mi díky. To mi skočí potom. Idem, hej. Dobre, Peťko, pojdeme smerom zóna, hej? Berem munition, tak to zoberte prosím, armor box som ho označil. Peťko ho zoberá, Peťko ho zoberá, idem po toto, po bedňu. No do piči. Strieľa takto po vás. Tu sú celé trio. A vidím. Dám mi tam kokot. You fucking pussy. Také piči pojebane prišli. Ale hádž iba stany a šuť aj genia. Ja ich nevidím, kamo. Mal by som ich vidieť. Aha, už ho vidím. Kokotka. Peťo, uťač. Tam, to bude. Kde je kokot? Kde budú ho nikde. Uťač, Peťo. Tak, ten genia. Buzerán, ja by ho. Prečo by som ho ešte ukotil? A? No to ja nedám. Kulak, nevíme, čo ma tam tak. A môžem to vidieť. Tam som vyšiel dronu na prostu. Najprv gulag uzasnul. Aj to je najhoršie. King? Nemáme na Peťa, ne? Možno budeme mať na Peťa, idem hore na toto. Skús pozrieť druhou. Skús pozrieť toto. Dobre. Idem do toho tretieho, lebo sme bližšie potom tamto. O, už počujem bedňu, to je dobré. O, ja som mal bedňu, ale... Máme na Peťa, poď ku mne. Idem. Pri obchode máš peniaze. Uh-huh. Peťko, skoč tu, hej. Tu.
to vám to, vieš. Nie na oranžovú, na modru. Modru. Rýchlo, či to malé rýchlo, ne? Tam sa račím na mene. Máš nejaké zbranie, Peťo? Čo, golomec som získal nejaký narýchlo a pištol. Kde si? Dole. Tu máš vestu. Mišo, ty máš vesty? Pozor. Aha, enemy ide. Skočil na strechu. Vašu? Hej. Skočil dole. Hajzel, hajzel, bol som prašný do budky. Neboj sa, dávam pozor na teba. Tam si ďalší. Kde? Označení sú. Vybukoval na mňa z hangáru. Neviem, či môžem utiec zda jak teraz. Si veľmi nie. Môžeš, lebo je down. Pekne. Díky. Jeden je minus. Chemos vám to by mňa hľadali, ne? Kontrakt. Hej, hej, hej. Kde umrel? Tu. Tu. Kočiť nepri sebe mal. Ale je tu, je tu takto, je tu takto. 19 metrov, tu. Pozor. Bez strecha, poď. Poď, no Aldo, musím. Ale hore, hore, na streche. Dobre, neviem, čo som hľadal. Hľadal, čo spustil, veľmi prihľadal tebe. Počkaj, počkaj, Miša. A tu je hore ďalší. Tam mocky sú. Ale skry sa, Peťko. Schovaj sa. Ty hľadal tie kempy, pozor Tomáš. Dobre, čo tam uhru aj tak. Nehodí, nehodí, nehodí. Dvaja boli na mozke. Look at you, camping pussy. Napal, dobý. Aj tak to sú socky, všetci campy a kámo, to úplne vidno, že to je zemiaková lobina. Treba teraz sa opatí štíty brať. Vážne? To nemyslíš vážne. No to nemyslíš. Ulož si to. Ty lož mňa? Čože? Jaká som domačka. Ešte dal túto znak mieru. Krásne, založený kempeni. Ty bol založený more. To je bomba toto. Dostal, čo si zaslúžil. To až viebe všetky, to vidno, že to je slabšia lobina o 10 kg má. Ten bude zapnutý, kámo. Ten bude zapnutý. Ten bude zapnutý, on strieľa hneď. Pozeraj, 15 kg len zapnutý, jej, jak tam jak. Pozeraj. Ten je zapnutý. Chvíľku pozrieme.